Tak dobrý deň, podvečer. Začnem tak ako tie posledné dva zápasy, začnem zostavou, ako nastúpime. V bráne bude Mucha, sprava Pekarík, Škrtel, Hubočan, Paušek. Defenzívna dvojka Kucka, Sapara, pred nimi Hamšík, sprava Weiss, zľava Stoch a špic bude Bakoš. Je to generálka pre nás so všetkým, čo k tomu patrí, to znamená, boli by sme radi, keby tá zostava už sa do septembra moc nezmenila, že by hráči potvrdili formu a oprávnenosť tých miest v základnej zostave a aby neprišli žiadne zranenia. To znamená, že dívame sa, samozrejme, hráme proti kvalitnému súperovi, ale dívame sa viacej na to, čo nás čaká za mesiac. To znamená Litva, Lichtensteinsko, preto aj tá zostava pomerne ofenzívne ladená, pretože za mesiac budeme musieť, alebo budeme chcieť hrať taký ten vyvážený fotbal, nie iba smerom dozadu, ale aj smerom dopredu, tak aby sme si vytvárali šance, aby sme dávali góly. Preto aj tých ofenzívnych hráčov máme okrem Weissa, Bakoša, Stocha, Hamšíka, je tie dve šesky, ktoré sú tam, či je to Kucka alebo Sapara, ani jeden úplne defenzívny, to znamená, že veríme, že sa to odzrkadlí v tom, že budeme silnejší na lopte ako tie posledné zápasy a že budeme nebezpečnejší smerom dopredu. Tak my sme povedali, my sme mali tie prvé dva zápasy na experimenty a teraz opakujem, že je to generálka, je to už ladené smerom na tie dva kvalifikačné zápasy. Samozrejme, hráči, ktorí tu prišli, ako je Pečovský, ako je Jakubko, ako je Ďuriš, tak určite svoju šancu, svoju príležitosť dostanú, ale nejaké veľké experimentovanie už by tam nemalo byť. Tak títo hráči nehrajú poprvýkrát spolu, to mužstvo už takto hralo, tá štvorka už hrala takto spolu. Myslím, že v Turecku to bolo presne takisto. To znamená, že vieme, aké sú prednosti tých našich dvoch krajných stredových hráčov alebo krajných útočníkov, či je to Vlado Weiss alebo Miňostok, sú veľmi silní. V hre 1 na 1 majú tú finálnu fázu, majú kvalitnú, to znamená, že tam by sme chceli konečne sa presadiť a samozrejme Bakoš potvrdzuje ten posledný rok, že má formu, je silný v 16, to znamená, že s podporou Hamšíka, respektíve tých Mareka Saparu, tam sme veľmi zvedaví na to, lebo idú o ňom veľmi dobre chýry z klubu, videli sme ho, sledujeme ho, takže že tam veríme tomu, že smerom dopredu to by malo byť lepšie, ako to boli tie posledné zápasy. Tam je otázka, aby sme to zvládli aj smerom dozadu, pretože hráme skutočne proti veľmi kvalitnému mužstvu, ktoré na tom európskom šampionáte ukázalo sa vo veľmi dobrom svetle. Tak Rado Zábavník prišiel k nám prakticky po dohovore s hlavným trénerom, nakoľko sami viete, asi 2,5 týždňa netrénoval, zapojil sa len tento týždeň do tréningového procesu. Prakticky včera prvýkrát trénoval s mužstvom, s nami, ale takisto väčšinu toho tréningu absolvoval individuálnou formou. Je pravda, že sa cíti, ale po dohovore s trénerom on prišiel z klubu. Skrátka ten tréner mu prizvukoval, aby to nebolo viacej. A my hral určitý čas zápasu, len preto sme to zvažovali aj z tohto dôvodu. Uvidíme, ako sa to všetko ešte vyvinie. Samozrejme je zdravý, ale hovorím, absolvoval prvý tréning včera s nami. K tomu Saparovi ešte tam na doplnenie tam Stana je výhodou, že Sapi teraz hraje túto pozíciu aj v Trabzone. Patrí tam, aspoň čo sme mali možnosť vidieť a čo máme možnosť komunikovať, to patrí tam k najlepším hráčom v príprave. Tak tam to je otázne, uvidíme, ako zrelý je ten chlapec. Samozrejme je to ostrý debut, ako hovoríte, ale okolnosti mu trošku prihrali, pretože že tam po zranení Dušana Šventa
znova Zábavník má svoje problémy, Marek Čech má svoje problémy, to znamená, že tam chceme vidieť ďalšieho hráča, ďalšieho adepta na tento post, pretože tak ako sme avizovali, tento post je trošku otázny v tej našej zostave. Tak Jano Mucha odchytal teraz v príprave v Evertone veľa minút, to znamená, že myslím si, že alebo verím tomu, že je dobre pripravený. Sú traja a Jano bol celé dve kvalifikácie, bol jedničkou a on opakujeme to, čo sme opakovali predtým, že on v podstate nesklamal zatiaľ toto mužstvo a nevidíme dôvod, prečo by sme to menili. Samozrejme sa budeme prispôsobovať tomu súperovi v hre, ale čo sa týka zostavy, tak sme nechceli. Chceli sme sa dívať skutočne dopredu na to, čo nás čaká a nehovoríme, že ten výsledok nie je dôležitý. Samozrejme, že je dôležitý, ale chceme si overiť proti takto kvalitnému súperovi, ako sme na tom v tej vyrovnanosti tých fáz. To znamená, že ako dokážeme s nimi možná udržať aj herne ten krok. To znamená, že aby sme sa proti Dánovi iba nebránili, ale aby sme boli nebezpeční aj smerom hore. Hovorili sme to dvakrát predtým. Striedavo sa nám to darilo, ale nedali sme gól. Samozrejme, určite Dánsko nie je slabší súper, ako boli Poliaci, respektíve Holanďania. Nakoniec s Holanďanmi na tých majstrovstvách vyhrali a odohrali dobrý zápas. Ale ešte raz opakujem, my sa dívame na to, alebo veľmi dôležité je to, čo nás bude čakať za niekoľko týždňov v tých kvalifikačných zápasoch. Tak áno, samozrejme. Máme tam svojho človeka aj v Skopje, takisto ako máme človeka vo Vaduze. Samozrejme sledujeme aj Bosnu, aj Grékov, takisto. Tak ako oni sledujú nás, čo som ja mal možnosť rozprávať sa s trénerom Lotyšska, respektíve z Litvy. Všetky tie naše zápasy už v Turecku, takisto v Rakúsku, na Polsko boli zastupcovia, čo som mal možnosť ja vidieť všetkých mustiev. Dokonca aj z Lichtensteinska nasledovali v Rotterdame.